Ahojte, nedá mi nereagovať na takú vec. Prosím vás, ak vám niekto zakazuje jesť sacharidy z dôvodu, aby ste schudli, nepočúvajte ho. Problém nie je v sacharidoch, problém je v množstve jedla a v nedostatku pohybu. Prípadne môže to byť aj zložitejšie aj v nejakých vašich zdravotných problémoch. Ale ak vám niekto zakazuje jesť sacharidy, len tak zakazuje vám jesť ovocie a jednoducho berie tieto svoje rady ako tie najsvätejšie, ja by som sa asi zamyslela, či je to v poriadku. Pretože určite, ako pre mužov, tak pre ženy a pre tie ešte zvlášť, je to naozaj o dosť rizikové. Ja netvrdím, že neschudnete, ak ich prestanete jesť, ale to schudnete aj akoukoľvek reštrikciou. Ak váš teda príjem bude nižší ako výdaj a budete robiť, čo je potrebné, na to nemusíte usekávať alebo vynechávať sacharidy zo svojej stravy. Pretože ak to urobíte, môže sa vám veľmi jednoducho stať, a to sa určite aj stane, že to trvalo neudržíte. A potom príde taký amok v jedle, že toto neudržíte tiež. Ja osobne poznám klientky moje, ktorým to pri predchádzajúcich tréneroch bolo zakázané a odporúčané ako to najsvätejšie. Dokonca zakazovalo sa im aj ovocie, pretože obsahuje fruktózu. A dopadli asi tak, že z tých 8 zhodených kíl pribrali naspäť 15. Z 10 zhodených kíl máme navyše 13. Takže by som bola veľmi opatrná s tým, ak mi niekto zakazuje jesť sacharidy a samozrejme aj ovocie. Uvedomme si jednu vec. My už o sacharidoch sme sa bavili, ja som točila o tom video. Sacharidy sú jedným z dôležitých makronutrientov stravy. My poznáme veľmi dobré sacharidy, a komplexné sacharidy, ktoré nám pomáhajú v bežnom živote pri našom výkone. Takisto ovocie. Okrem toho, že obsahuje tú demonizovanú fruktózu, obsahuje ale aj množstvo vlákniny, vitamínov a minerálov, takže určite je pre nás lepšou voľbou ako nejaké ultrapriemyselne spracované sladkosti. Rozmýšľajte a skúste použiť zdravý sedliacky rozum, ak toto od vás niekto bude požadovať, či je to v poriadku pre vás, či ste schopní to udržať a čo sa vám môže stať, okrem toho, že si vyrobíte aj nepríjemné intolerancie, nakoľko vaše telo nebude musieť dokázať spracovávať tie sacharidy, keď ich budete chcieť vrátiť späť do svojho jedálnička. Takže rozmýšľajme trošku našim sedliackým rozumom. Pekný deň.